Za Mestský mládežnícky parlament Šarnovica by som vás rád pozval na jarný volejbalový turnaj 9. ročník. Tento ročník sa uskutoční v sobotu 14. marca od 8.30 v telocvični strednej odbornej školy a v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Krála, obidve v Žarnovici. Svoje družstvo môžete prihlásiť do štvrtka 12. marca. To, kde budete hrať, sa dozviete hneď na druhý deň, čiže v piatok 13. marca, a dozviete sa to formou videa. Svoje družstvo môžete prihlásiť na našej facebookovej stránke, prípadne na našom maili, to je mmp.zarnovica@gmail.com. Sú pripravené bohaté ceny, aj občerstvenie, a tešíme sa na vás. A taktiež nezabudnite to, že počet družstiev je obmedzený na 10 a za družstvo sa platí štartovné, a to je 25 eur. Takže rýchlo sa ponáhľajte, miesta sa míňajú a tešíme sa na vás. Určite ste si všimli, že v dôsledku klimatických zmien, hlavne v poslednom období, dochádza celkovej zmene charakteru počasia aj v zimnom období, ktoré je vlastne sprevádzané silnými vetrami. V dôsledku týchto silných vetrov vlastne dochádza aj k vyvráteniu menej stabilných stromov. Stalo sa to napríklad aj v našom meste, a to priamo na sídlisku za bytovým domom, kde bol vyvrátený smrek a o vyvráteniu stromov došlo aj na lukavici. Čo sa týka druhu stromov, tak náchylnejšie na vetri sú smreky z toho dôvodu, že majú plitké koreňové sústavy. Preto sa mesto Žarnovica rozhodlo postupne dávať, posudzovať jednotlivé iličnaté stromy, teda najmä smreky, posúdiť hlavne ich tú prevádzkovú bezpečnosť a stabilitu. Ktorá sa nachádza v centre mesta. Ešte na jeseň minulého roka sme si dali posúdiť iličnaté dreviny, teda smreky, v parku oproti sporiteľni, kde sa vlastne konajú podujatia, či už sú to Dní mesta, Mikuláš, potom 1. máj, tak tam rastú iličňany, ktoré už nie sú veľmi pekné, čo sa týka hľadiska estetického vzhľadu, ale aj čo sa týka prevádzkovej bezpečnosti, ich stabilita už nie je dobrá, čo vlastne vyšlo aj z tých dendrologických posudkov. Preto sa mesto Žarnovica rozhodlo na základe výsledku týchto posudkov iličnaté stromy vypíliť, ktoré teda budú vypílené do konca marca tohto roka. Ale určite sa nemusíte sa báť, že by na tomto mieste nebola nejaká nová výsadba. Toto miesto vlastne bude už riešené, alebo v týchto dňoch sa už rieši jeho výsadba, ktorá by mala byť vykonaná v prvej polovici tohto roka. Čiže namiesto týchto starých iličňanov budú vysadené nové stromy, okrasné stromy, ktoré už nebudú mať takú veľkú vzrastlú výšku a budú vlastne dotvárať ten pekný vzhľad toho parku. Taktiež sme si dali posúdiť ďalšie stromy, ktoré rastú na Železničnej ulici, smerom na železničnú stanicu. Je tam až okolo 24 iličnatých drevín, najmä smrekov, ktoré sú už veľmi vysoké a ich statická stabilita a celková prevádzková bezpečnosť nie je veľmi dobrá. V týchto dňoch vlastne sa uskutočňuje ich posudzovanie. No a budeme vidieť, aký bude teda výsledok tohto odborného posudku. Určite budeme musieť teda postupne vypíľovať stromy aj na tejto ulici, nakoľko je to miesto, kadiaľ chodia chodci smerom na železničnú stanicu. V blízkosti sa nachádzajú rodinné domy. Určite aj na miesto týchto drevín, ktoré budú postupne vypilované, bude vykonaná náhradná výsadba. Chceli by sme teda začať tých jesenných mesiacov, kde miesto týchto iličnatých stromov budú posadené nové stromy, ktoré tiež nebudú veľmi veľkého vzrastu, a pôjde teda najmä o listnaté dreviny. Druh dreviny napríklad, tam môžu byť posadené javory. Dovolte mi vás informovať pár slovami o tom, ako prebiehajú práce na projektoch, ktoré s kolegom pre mesto Žarnovica pripravujeme. Najskôr by som povedal k tým projektom, kde teda viac menej čakáme. To je projekt rekonštrukcie Horného kaštieľa. Tam sú podané
tie žiadosti o finančné príspevky, ale aktuálne stále prebieha hodnotenie. Takisto to vyzerá aj s kompostárňou, kde od decembra, kedy sme projekt podali, do dnešného dňa nemáme riadiaceho orgánu, teda z toho daného ministerstva, ktoré ten projekt schvaľuje, nemáme žiadnu reakciu, čiže tam takisto nám neostáva nič iné, len čakať. A ešte jeden projekt máme, kde síce nečakáme, tam sa čaká v podstate na nás, ale máme ešte trošku času, keďže projekt je potrebné odovzdať do 30. apríla, tak momentálne kolega s ďalšími kolegami z mestského úradu pracujú v pracovnej skupine na projekte Infoactivity, v ktorom by sme teda chceli získať finančné prostriedky na informovanie občanov v súvislosti s problémami životného prostredia, odpadmi a podobne. Najviac vecí od posledného monitoru, respektíve od nášho posledného, od našej poslednej reportáže sa udialo v projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam sa nám po dlhšom a náročnejšom verejnom obstarávaní, teda po súťaži, podarilo vybrať dodávateľa a podpísali sme aj zmluvu s úspešným súťažiacím. Následne sme túto zmluvu aj celý ten proces verejného obstarávania, teda doklady k tomu, odoslali na Ministerstvo zdravotníctva, kde momentálne prebieha kontrola. Ak kontrola dopadne v poriadku, tak verím, že v apríli, najneskôr v máji, budeme môcť začať so stavebnými prácami. Takisto ten istý proces prebehol v takej malej súťaži, kde sme súťažili dodávateľa na publicitu, to znamená na plagáty, ktoré budú umiestnené nielen počas tej rekonštrukcie, ale aj potom, keď bude budova zrekonštruovaná. Tam tiež sme vybrali úspešného uchádzača a aktuálne verejné obstarávanie a zmluvu kontroluje Ministerstvo zdravotníctva. Jednu súťaž máme ešte aktuálne vo fáze vyhodnocovania, to je súťaž na stavebný dozor, kde teda tiež sa už blížime k tomu výberu toho finálneho dodávateľa a ten by mal byť s námi v najbližších dňoch. Mene oddelenia kultúry, mládeže a športu a miestneho amatérskeho divadelného súboru Divadlo pri pekárni vás pozývame na prvú premiéru detského predstavenia Nie je kocúr ako kocúr, ktorá sa uskutoční 15. marca v nedeľu o 16. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Lístky v cene 2 eur si môžete zakúpiť v predpredaji v našej mestskej knižnici, poprípade na mieste pred predstavením. Ďalej vás srdečne pozývame na marcovú literárnu kaviareň, ktorá sa uskutoční 19. marca vo štvrtok v čase od 16.30 na javisku v našom kultúrnom dome. Tentokrát sme si pre vás, malých i veľkých, pripravili tému farby a rozpovieme si príbeh, v ktorom sa dozvieme, či vôbec existujú na svete také veci, s ktorými sa môžete deliť do nekonečna a predsa vám ostanú. Po inscenovanom čítaní sa budeme aktívne zabávať a samozrejme nebude chýbať ani náš kaviarenský kútik. Vstup je pre všetkých zdarma. Mesto Žarnovica v spolupráci so Strednou odbornou školou Žarnovica a oblastná raketlonová asociácia Žarnovica vás pozývajú na 6. ročník súťaže Jarná cena Žarnovice v badmintone jednotlivcov. Kategórie budú deti, chlapci, dievčatá do 15 rokov, ženy nad 15 rokov a muži nad 15 rokov. Súťaž sa uskutoční 21. marca v sobotu od 8.30 v telocvični Strednej odbornej školy Žarnovica. Záväzne sa môžete prihlásiť do 19. marca osobne u pána inžiniera Miroslava Štefanču alebo na telefónnom čísle 0915 870-847, po prípade osobne na oddelení kultúry, mládeže a športu u pána inžiniera Jozefa Piecku alebo na telefónnom čísle 0914 326-150. Viac informácií nájdete o všetkých aktivitách na našej webovej stránke mesta
www.zarnovica.sk alebo na facebookovej stránke Mesto Žarnovica, Kultúra, Mládež a Šport. Tretia liga Kraj Banská Bystrica pokračuje svojím predposledným kolom a naše mužstvo sa predstaví za stolmi v Banskej Bystrici a u ašpiranta na postup do druhej ligy mužstvo Podlavice, bude nás hostiť mužstvo Podlavice. Súťaž ukončíme 21. marca za domácimi stolmi, keď o 10. hodine privítame Rimavskú Sobotu a o 15.00 sa u nás predstavia hráči z Filakova. Naši reprezentanti Peťo Mihálik a Tomáš Valach sú v týchto dňoch v španielskom letovisku v Costa Brave, kde je posledný turnaj s možnosťou získania bodov do svetového rebríčka na účasť na paralympijských hrách v roku 2020 v Tokiu. Priamu účasť má zatiaľ zabezpečenú z našich hráčov Janko Riapoš, Maťo Ludrovský a Alenka Kánová plus Mirko Jambor. Čiže ostatní hráči už len získať body do svetového pohára, prípadne divoká karta, ktorú udeľuje Medzinárodný paralympijský výbor. Minulú sobotu sa nám podarilo ukončiť úspešne 18. ročník Mestskej ligy v stolnom tenise. Tohto ročníka sa zúčastnilo tento rok 6 mužstiev a víťazom sa stalo po dlhých rokoch čakania družstvo Sloboďákov v zložení Dušan Taška, Štefan Balko a Jozef Kúšik. Na druhom mieste skončili Parketári, tretí Cimra Neumann Team, na štvrtom mieste Fara, piatý skončili Sokolíci a piatý No Name ZC. Najúspešnejším jednotlivcom a obhajovanejšie prvenstvo bol Dalibor Herko z družstva Fara. Druhý skončil Štefan Balko zo Sloboďákov a na treťom mieste takisto zo Sloboďákov Dušan Taška. V súťaži štvorhry boli najúspešnejší Štefan Cimra a Luboš Šuriansky z týmu Cimra Neumann Team, druhé miesto Dalibor Herko Jan Sitar Fara Team a tretie miesto Jozef Kúšik Štefan Balko Sloboďáci. Dovoľte, aby som vás pozval v najbližšom čase, alebo teda presne 27. a 28. marca na jubilejný 10. ročník 24-hodinového stolnotenisového maratónu, ktorý bude tento rok spojený s finančnou zbierkou pre 7-ročnú Lenku Repisku, ktorá bojuje s úsmevom, s veľmi ťažkým zdravotným postihnutím, tzv. Spina bifidus, ktorý je spojený vlastne hydrocefalus s ráštepom chrbtice. Tento rok sme sa prvýkrát vybrali za brány mesta Žarnovice a pokúsime sa pomôcť aj za vašej podpory dievčatku z Hrabičova. Čiže ešte raz srdečne vás pozývam na 10. ročník 27. a 28. marca do Strediska paralympijskej prípravy v Žarnovici. Mesiace marec a apríl sú v príležitostnej činnosti a v organizovaní okresných kvôl vedomostných olympiád a športových súťaží veľmi vyťaženými. A tak isto tomu nebude ani nasledujúce 2 týždne. Vo štvrtok 12. marca na Novej Bani organizujeme okresné kolo vo volejbale chlapcov a dievčat stredných škôl. Hneď na to v utorok 17. marca organizujeme v priestoroch Centra voľného času obvodné kolo v prednese poézie a prózy Hviezduslavov Kubín, kde sa stretnú víťazi školských kvôl, základných škôl Hodruša, Hamre, Župkov a obe žarnovické školy. Hneď na to 18. marca v stredu organizujeme v základnej škole na ulici Fráňa Kráľa fyzikálnu olympiádu, takisto okresné kolo. No a v piatok nás čakajú dve aktivity. Jedna je vedomostná olympiáda a to okresné kolo chemickej olympiáde, ktorá sa uskutoční na Novej Bani. A v Žarnovickej základnej škole vo Veľkej telocvični sa uskutoční región vo volejbale chlapcov a dievčat stredných škôl. Toľko zatiaľ informácie. Ďakujem.